konečne som sa dostal do spracovania nejakých Photoshop návodov. Na Facebooku som vám to sľuboval už dlhšie, ale nebol na to akosi čas. Teraz som si povedal, že jednoducho musím spraviť pre vás aspoň jednu časť. Táto časť bude úvodu do Photoshopu, úplne základná. Povieme si stručné informácie o nástrojoch, ktoré sa dajú používať vo Photoshope, o menu, ako si tam vybrať určité veci. Povieme si niečo o vrstvách, nastaveniach a prípadne tých oknách, ktoré si tam môžete navoliť, aby ste mali potom k ním rýchlejší prístup. Dúfam, že sa niečo naučíte, postupne začneme pribalovať a robiť už konečne nejaké projekty, takže poďte sledovať. Prvé, čo vidíte, keď otvoríte Photoshop, je vlastne pracovná plocha. Tu si teraz trošku popíšeme, aby sme sa vedeli v nej orientovať. Otvoríme si najskôr ale nejakú fotografiu, takže klikneme na File Open, to je prvý spôsob. A vyberieme si napríklad túto pláž. Druhý spôsob je taký, že si to pretiahneme. Napríklad toto dievča tam dáme do Photoshopu. Keby sme to ale pustili sem, tak sa nám to vloží do tohto obrázka, čo nechceme, pretože to chceme ako samostatný obrázok, takže toto zrušíme a znova otvoríme si súbor, kde máme obrázky, presunieme to na ikonku Photoshop v lište a potom to premiestnime do tejto hornej sivej lišty. Tam keď to pustíme, otvorí sa nám to ako nová záložka. Čiže tuto sa nám budú postupne otvárať záložky tých samotných fotografií, s ktorými budeme pracovať. Je tam ich názov, približenie v percentách, prípadne RGB 8. No. Takže toto rozloženie tých okien sa dá aj prednastaviť, alebo si môžete vytvoriť nejaké vlastné rozloženie. Ak budete, ja neviem, chcieť tieto vrstvy dať von, môžete si ich takto vyťahnuť, umiestniť, kde ich budete potrebovať, prípadne zväčšiť, zmenšiť. Už podľa toho, ako vám to bude vyhovovať. Môžete medzi nimi prehadzovať, kľudne to môžete dať do tejto hornej, do tohto horného panela. Takže usporiadajte si to tak, ako to vám najviac vyhovuje. Photoshop má prednastavené tieto panely v určitých zoskupeniach. Napríklad je to Essentials, Design, vyzerá takto. Potom je tam aj na malovanie nejaké prednastavenie, takisto na fotografiu, potom čo je nové vo Photoshope CS5. Taktiež si môžete tú svoju plochu, ktorú si vytvoríte, uložiť. No ale úplne nám bude vystačovať, ak si necháme túto Essentials bez tých zmien, čo som tam poklikal, takže dáme teraz Reset Essentials a je to tak, ako od výroby by mal byť Photoshop nastavený. Taktiež tieto nástroje, ak vám nebudú vyhovovať práve vľavo, môžete si ich premiestniť a dať do takého menšieho. Ale úplne nemám s tým problém, keď je to sem. A takto na dĺžku. Môžeme začať teda popisovať jednotlivé tie časti tej pracovnej plochy. Panel nástrojov je vlastne toto celé, táto celá lišta. Máme tam rôzne nástroje, tie si dnes prejdeme, v krátkosti možno si niektorý z nich ukážeme, čo ako robí a ako pracuje. No potom je tam ovládací panel, to je tento horný. Pri každom tom nástroji je ten ovládací panel iný, lebo každý má nejaké iné nastavenia, ktoré potrebujete a budete požadovať. Tie si niekde sem tam prejdeme pri niektorých. Napríklad môžeme si to pri tomto štetci prejsť. A tu je napríklad typ šteca, aký chceme. Potom aké bude mať prekrývanie s tou vrstvou, zatiaľ si necháme normál. Máme nastavenú čiernu farbu a štetec. A prehľadnosť opacity máme na 100%, čiže bude plná čierna. No a ak nastavíme menej, napríklad na polovicu, tak to bude taká polovica priesvitná čiara. No, tento výber môžeme uskutočniť buď kliknutím na túto šípku a nastavením týmto bežcom od 0 po 100%. Taktiež môžeme kliknúť do toho okienka a scrollom minus vlastne dole a hore, ako keď scrollujete stránku na webe, meniť tieto hodnoty. Je to celkom dobré, pretože po každom kroku sa mení percento, nastavíte si to presne ako potrebujete.
Ale ja najradšej využívam na také rýchle posúvanie práve kliknutie na toto, na ten názov toho, čo ideme nastavovať a už potom len kliknete a držíte myš a ťaháte doprava alebo doľava. Veľmi dobre sa to používa. Ak máte vybraný nejaký nástroj, opäť to budeme robiť na tom štetci a kliknete pravým na fotografiu, vyskočí vám taktiež nejaké nastavenie. Tu je veľkosť, ostrosť tých hrán, aká bude, či bude rozmazaný alebo veľmi ostrý. No a tento bežec pridáva strašne rýchlo hodnoty, niekedy je problém trafiť sa, ak potrebujete. A keď si kliknete na ten názov, je to oveľa jemnejšie. Áno, vidíme, že keď ja prejdem celé, tak tuto ku koncu nám to úplne spomalilo a tu si pekne viem nastaviť, pritom keby som takto nastavoval, tak mi to skáče po strašne vysokých číslach. Ale týmto si to viem veľmi jemne nastaviť. To prídete na to postupne, ak budete používať Photoshop, že ako sa vám bude lepšie. Vrátime tieto zmeny naspäť. Ctrl Z, čiže Ctrl Z. Vrátite poslednú zmenu späť. Ale tu sa nám to nezobrazilo dobre. Tak Ctrl Alt Z. Tým vlastne, keď budete klikať Ctrl Alt a Z, koľkokrát kliknete, tak pôjde až dovtedy, kým si bude históriu pamätať. To si neskôr nastavíme na viac krokov, aby si pamätalo veľa viac dozadu. Takže pracovnú plochu sme si ukázali. Ešte, ak by ste mali nejaký ten panel vyťahnutý a nechceli by ste si ho stále prehadzovať, tak jednoducho všetky panely, ktoré máte na ploche z týchto, ich viete skryť klávesovou skratkou Shift tabulátor. No to sa nám vlastne skrie a keď znova stlačíme Shift tabulátor, tak sa vrátia na svoju pôvodnú pozíciu. Môžeme prejsť teraz na konkrétne tie nástroje. Ja neviem, či budem hovoriť anglické názvy, no určite používajte anglickú verziu Photoshopu, pretože ak budete pozerať na YouTube nejaké videá, tak tam sú, určite nájdete tak veľa v češtine alebo nejaké slovenské preklady. Najviac je tam anglických, preto budete presne vedieť, čo máte stlačiť a už nie je problém si to vydedukovať alebo si to preložiť do slovenčiny. Takže možno sem tam poviem názov po anglicky a potom to vysvetlím v slovenčine. Move Tool je nástroj na výber. Spravíme si to takto. Odomkneme si najskôr vrstvu. Keď otvoríme každú fotografiu, tá vrstva je zamknutá. Dvojitým kliknutím na ňu môžeme si ju nazvať ako pozadie. A keď dáme OK, tak sa nám odomkne. Už tam nie je zámček a môžeme s ňou pracovať. Teraz s výberom nástroja Move Tool môžeme s ňou hýbať do miest, ktorých potrebujeme. Áno, Ctrl Z vrátim na svoje pôvodné miesto. Takže nástroj pre výber obdĺžnika je tento druhý. Môžeme si ho takisto vybrať aj písmenkami na klávesnici, ak budete vedieť, že potrebujete Rectangular Marquee Tool a je to M-ko, stlačte M a automaticky sa prepne. Každé tlačítko, ktoré má na výber viac možností, má pri tej svojej ikonke takú malú šípku. V podstate ju nemá iba Move Tool a lupa. Ostatné majú nejaké ďalšie možnosti. Ak na ne kliknete ľavým tlačítkom a podržíte, musíte stále držať ďalej, inak sa vám schová. Neschová, takže v poriadku. Len podržíte, vyskočí vám také podmenu a tuto je konkrétne výber obdĺžnika, elipsy alebo kruhu, jedného stĺpca, teda aj riadku a jedného stĺpca. Keď budeme mať vybratý tento výber obdĺžnika, tak vyberáme obdĺžnik. Netrafíme sa však do štvorca. Napríklad takto sme si není istí, či je štvorec, preto ak dáme a Shift, tak vždy nám bude zachovávať veľkosť štvorca, aj keď s myškou budem sledovať niekde inde. Takže pridržaním Shiftu sa nám stále drží štvorec, takisto je to pri elipse. Pridržaním Shiftu sa nám vytvára kruh. Stále kruh. To si budeme postupne preberať, ak budeme robiť nejaké tutoriály ďalšie k tomu. Môžeme prejsť teda na L ako lasso.
Potom je tam mnohouholníkové laso a magnetické laso. Lasom si vlastne vyberáme taktiež výber, len už si ho môžeme prispôsobiť, napríklad túto vrtulu, keby som chcel vybrať, kliknem a držím a ťahám približne tak, ako by som chcel vybrať. S myškou sa to veľmi nepresne robí, ale jednoducho vytvoril som si výber pomocou lasa úplne ľubovoľný. To druhé mnohouholníkové laso musíte odklikávať bodmi, čiže on stále vytvára rovné čiary a ak chcete obísť nejaký objekt, napríklad toto lietadlo, tak musíte po malých častiach takto klikať, klikať, aby ste niečo vybrali. Hodí sa to na rovné veci, napríklad na túto antenu, by som ju mohol takto vybrať a napríklad odstrániť alebo premiestniť. Ale nebudeme teraz s týmto moc špekulovať, iba si to ukážeme. Ak máte nejaký výber, ktorý chcete dať preč, tak klávesou CTRL D ho odstraníte. Dá sa to aj túto cez menu Select a Deselect, ale v podstate túto to máte aj napísané CTRL D. No a magnetické láso, ono si prispôsobuje podľa svojho uvaženia. Vidíte, ako krásne, vôbec neklikám a sám si obkolesúval, alebo ako by som to nazval, tú vrtulku. Môžem pokračovať ďalej. Keď je rozdiel farieb veľký, tak to veľmi pekne spraví, ale keď sú už takéto rozmazané, vidíte, tuto mi úplne vynechal. Môžem si ho tam ukotviť kliknutím. Takto na silu prejdem a teraz zase pokračujem. Okolo antenky, dole, mohol by som ju celú vyrezať, áno, a dať tam a dať ju na úplne iné pozadie, ale ako hovorím, budeme si to preberať v ďalších tutoriáloch. Ďalší nástroj je rýchly výber. Tento pôvodný si odznačíme. Keby som si chcel vyznačiť iba oblohu, tak kliknem napríklad sem. Tuto je ďalšia časť. A nie, vždy je to veľmi praktické. Väčšinou to dobre funguje, keď sú nejaké jednoliaté časti alebo také jednofarebné s výraznými odskokmi. No a magická palička, tak to vždy robí úplne blbosti, hlavne keď sú tam takéto prechody z modrej až do bielej. Na rovných farbách to však funguje dobre, vidíte, túto bielu nám úplne krásne vybralo, bez toho, že by som to musel ručne pasovať, no ale na tých prechodoch vidíte, aké to nezmysly robí. CTRL D, označím, ideme na ďalší nástroj. Ďalší nástroj je výrez, môžem si tu navoliť vlastné parametre, a takisto ho môžem určiť výberom. Ak mám takýto výber a rozhodol som sa, že nechcem úplne zľava začínať, ale že chcem iba to dievča, nemusím pustiť, odznačiť ten výber a znova začať inde, ale keď ho mám takto zle, teraz stlačím medzerník a keď budem pohybať myškou, tak sa nám nebude zväčšovať ten výber, ale presúvať. Ano, keď zase pustím medzerník, zasa mením veľkosť toho výberu. Ak ho zasa stlačím, presúvam jeho pozíciu. Takže dám si to viac na dievča, napríklad takto. Nech je to taká štvorcová fotografia. Pustím. Teraz si ju prípadne môžem ešte trošku doladiť, aby som videl, ako to asi bude vyzerať. A keď kliknem na túto fajku, tak v podstate označím, že tento výber chcem a fotografiu mi oreže. Vrátim naspäť CTRL Z, aby sme mohli pracovať ďalej. Slice tool, ak budeme robiť nejaký button na web alebo nejaké takéto grafické časti skôr do tej grafiky ako do fotografie, tak tam sa nám to hodí, môžete si danú tému, ak si ju spravíte na svoj design stránky, môžete si potom vyrezať rôzne tlačítka, loga, neviem, časti tej stránky, ale do fotografie sa nám to moc nehodí, takže o tom si ani moc rozprávať nebudeme. Prejdeme na ďalší nástroj, kvapadko, alebo kvapadlo, asi spisovnejšie. S ním si vyberieme farbu presne, ktorú potrebujeme.
Chcem ten nadpis, ktorý tu napíšem, mať nejakou žltou. Tak kliknem, držím a pozerám, že ktorá by sa mi najviac hodila. No toto to prejde až do oranžovej, takže konkrétny výber, kde mám tú myšku, mi zvolí farbu. Keď pustím, zvolilo mi túto žltú farbu. Keby som napísal teraz text alebo spravil nejaký pohyb štecom, tak to bude žlté. Lenže mám priesvitnosť nastavenú na polovicu, no tak je to také slabúčke. Dáme to na 100 a vidíme, že je to naozaj žlté. No, preskočil som klávesu J a to sú také retušovacie štetce. Toto je s jedným bodom, toto je klasický retušovací štetec, toto je taká záplata a retuš červených očí. Teraz si ich skúšať nebudeme, budeme ich podrobne rozoberať, keď budeme upravovať portrét nejakej fotografie a veľmi krásne sa s tým dajú vymazať nejaké tie znamienka alebo akné, prípadne vlasy zavádzajúce v očiach. Je to potom náročnejšie, ale všetko si ukážeme. Takže na bečku sa nám nachádza bráštul, čo je vlastne štetec a môže tam byť ešte ceruzka alebo nástroj nahradenia farieb. Štetec sme si už ukázali, ako funguje. Ceruzka je v podstate to isté, len nedá sa nastaviť taká jemnosť. Je to, aj keď dáme hardness na 0, že by mala byť úplne meka, tak to bude to mať tvrdé okraje, pretože je to predsa len ceruzka. So štetcom zmeníme si trošku veľkosť a keď ho dáme na 100%, bude už jemnejší ako tá ceruzka. No a keď ho chceme veľmi jemný, tak vidíte, ako funguje tá tvrdosť, to hardness. Vrátim, aby nás to nerušilo, a prejdeme si celkom zaujímavú vec, čo je tento nástroj, a je to nástroj nahradenia farieb, by sa to dalo tak preložiť. Napríklad si chcem túto oblohu dať za žltú, alebo namiesto toto to bude krajšie vyzerať určite. Približíme na to, že veľa, tak to vyskúšame. Dobre, mám vybratý nástroj náhrada farby. Keby som túto oblohu prešiel klasickým štecom so žltou farbou, tak nám to zafarbí všetko, oblaky, aj tie vetvy tej palmy, všetko. Ale ak to prejdem nástrojom tej výmeny farby, tak nám to krásne prefarbí oblohu. Stále držím, klikol som a stále držím. Všimnite si, že to pôjde zo tmavo-žltej, ako bola tmavo-modrá obloha, do svetlo-modrej, a keďže máme tú žltú vybranú, tak to pôjde až do svetlo-žltej. Bez toho, že by som ja niečo musel meniť, samo si to nahrádza tú modrú farbu za žltú, alebo prípadne ako si dám inú. Môžem si z toho vytvoriť napríklad takú monochromatickú fotografiu do žltá, aj keď tá palma by zelená trošku mohla ostať, ale účel vidíte, aký má tento nástroj, takže hodí sa nám, určite ho možno niekedy použijeme podľa toho, čo budeme robiť. Takže vrátim tie nastavenia, ideme ďalej. Je tu klonovacie razítko, napríklad ak chcem túto vrtulu zdvojiť, môžem to takisto vybrať výberom, jej kopírovaním na ďalšiu vrstvu, natočením a vytvorením takto ďalšej identickej takejto vrtulky, ale aby sme si ukázali, na čo funguje klonovacie razítko, nám to bude postačovať. Zmeníme si trošku veľkosť a ak už budete taký zohraný v tom Photoshope a budete chcieť všetko robiť rýchlejšie, aby vás to nezdržovalo, tak sme na veľkosti každého toho nástroja, či už máte štetec, razítko alebo gumu. Ak stlačíte Alt, vznikne vám niečo takéto, tým sa vyberá vlastne tá klonovacia známka, ale teraz keď stlačíte práve tlačítko myši, tak sa vám to zmení na takýto brush, ako keby. A teraz keď ťaháte šipkou od toho kruhu von, alebo dnu, tak sa vám mení tá veľkosť. Čiže Alt,
práve tlačítko myši a veľmi rýchlo si zmením veľkosť toho klonovacieho razítka, čo mám teraz vybrané. Takže nastavím si ho približne tak na tú vrtulu. Teraz kliknem sem, aby si odtiaľto začalo brať to razítko. No a napríklad tu odtiaľto napasujeme s tým klonovacím razítkom tú vrtulu. Zasa prehľadnosť máme nastavenú na 50%, takže nám to tak spriehľadnilo. Dáme to na 100, obťahneme ešte raz, aby to bolo identické, aby ste videli, že na čo nám funguje to razítko. Ďalej je tam takisto funkcia tohto razítka, ale s tým, že nám prenáša nejaký pattern. Ten si môžeme vybrať sem a môžeme si ho doinštalovať alebo vybrať vlastný. A on vlastne bude fungovať potom, že nahrádza tú pôvodnú farbu alebo štruktúru tou, ktorou si zvolíme my. Vrátim to naspäť, aby nás to nemýlilo. Na ďalší nástroj prejdeme. Je to história šteca. Najskôr si spravíme so štecom nejaké šmary. Napríklad niečo takéto, úplná blbosť, čo ma napadla. A teraz týmto štecom vraciam históriu, čiže kade prejdem, sa mi vymaže ten daný ťah toho šteca, čo som spravil predtým. Pretože keby som použil gumu, čo je ďalší nástroj, tak nám to vymaže v podstate úplne aj s tým obrázkom, ktorý je pod tým. Čiže táto guma, akoby, zdalo by sa to nazvať aj gumou, ale iba na štetce. Proste vracia tú históriu ťahov štetcov späť a zanecháva pôvodný obrazok. To som v podstate ešte ani nevyužil, lebo väčšinou si to robím na vrstvy a potom vymažem celú vrstvu, keby som sa pomýlil a začnem od znova. Gumu sme si ukázali, tiež tam má viac nastavení, ako bola aj tá magická palička, takisto je aj magická guma, čo úplne blbne, vôbec to ani nepoužívam toto. Takže o tom si nebudeme viac hovoriť. Ďalej je tu gradient tool, čo je vlastne prechod farebný a ten si môžem nastaviť, či už pôjde zľava doprava, alebo od stredu von. No a potom nejaké sú tu prednastavené farebné hodnoty, plus si môžem vytvoriť vlastnú tým, že kliknem do tohto pola a tu mi hodilo taký posuvník, na ktorom si vyberieme a neviem, že pôjdeme od takejto silno modrej až do bledučko modrej, môžeme dať takéto dačo, potvrdím OK. No a teraz tým nástrojom kliknem do určitého miesta a ťahám. Keď pustím, vytvorí mi to vlastne prechod. Z uhlopriečky môžeme vyskúšať, hej, zase opačný, do opačnej strany, zasa iný. Taktiež, keď to dáme od stredu, tak to vytvorí nejaké takéto. Toto je zaujímavé, ale budeme to používať aj vo fotografii, nielen v nejakých tých grafických úpravách na webových stránkach. No a potom je tam ešte plechovnička a tá vlastne farbu, ktorú mám sem vybratú, v pozadí je tá, ktorá je aktuálne vybratá a teda v popredí, pardon, a v pozadí, ktorá je zakrytá, je tá, ktorú môžem použiť jednoduchým takýmto prehodením. Mám hneď čiernu alebo bielu. Keď klikneme na farebné poličko, napríklad túto čiernu si dám a chcem toto biele premeniť na čiernu, kliknem a nám to tá plechovnička zafarbí. Samozrejme na prechodoch to opäť blbne, tam sa to robí úplne iným štýlom, napríklad tým štiecom, čo sme si premalovali tú oblohu, to je na to asi najlepšie. No, fotografiu tu máme zaujímavú, približme si na 100%, aby sme mali trošku detailnejšie a teraz si kočku trošku zosvetlíme. Funguje nám na to
Tak ešte som jedno preskočil. Dobre, vrátime sa na Blur Tool. To je samozrejme rozmazanie. Nastavím si silu rozmazania pre ukážku 100%, aby sme videli, ako veľmi to rozmaže, a potiahnutím cez tvár nám úplne rozmazalo tvár. Vrátim späť. Prejdeme na ďalší nástroj. To je zostrenie. To nám zase úplne zostruje tú tvár. Moc to ani nevidno, ale už je to až neprirodzené. Takže aj to, tento krok vrátime. No a posledné z tohto je rozmazávací nástroj, alebo ako, no, nástroj na rozmazanie. A to nám robí nejaké takéto veci. V podstate do toho smeru, ktorý ťahate, tak deformuje ten obrázok rozmazaním. Vrátime naspäť. A teraz je to, čo som vám chcel ukázať, a to je zosvetlenie, spálenie a špongia. Vyskúšame si zosvetlenie. Napríklad, ak by sme chceli túto časť lica zosvetliť, že sa nám zdá tmavá, môžeme použiť práve tento nástroj. Nastavením si toho prepalu, tej tmavej farby, ktorý budeme vlastne prepalovať alebo zosvetľovať, na percenta, a teraz klikám a zosvetľujem. No, vidíte, o koľko je to svetlejšie. Samozrejme, nemôžeme to prehnať, aby to bolo prirodzené. Vrátime späť. Teraz takisto funguje aj Burn Tool, lenže to zasa spáli nám tú pokožku, takže nám ju bude stmavovať. Vidíme, že jej vytvárame akoby na tvary tieň. No a špongíka, to je taká zaujímavosť. Tým si môžeme napríklad zosvetliť farbu, čo je saturate, alebo desaturate zasa do opačného, že ju vlastne budeme odfarbovať, čiže budeme robiť akoby čierno-bielu. Keď to nastavím na 100%, tak nám vlastne z tej dievčiny spraví úplne čierno-bielu. Opačne, keď použijem zasa saturate, tak nám to bude tú farbu zvýrazňovať, až to bude neprirodzené. Takže vrátim nastavenia späť. No, to už bolo moc. Pero, veľmi zaujímavý nástroj, ten sa používa na zložité selekcie, čiže výber, keď už nejaké vlasy budeme vyberať, alebo na web design, takže je o tom, čo hovoriť. Určite si spravíme nejakú časť z tohto. Nebudeme to teraz rozoberať, lebo naozaj je toho tam strašne veľa. Ďalej text. Myslím, že toto netreba rozoberať, pretože ak si vyberiete text, máte tu typ písma, veľkosť písma, ktorú si môžete navoliť, alebo takisto zadať a posuvníkom nejaké to ohraničenie toho písma, či má byť ostré alebo rozmazané, zarovnanie textu, deformácia a farba. No to myslím, že každý by zvládol. Tento nástroj preskočíme. Výber obdĺžnika, zaobleného obdĺžnika, elipsy alebo teda kruhu, ak pridržíte shift, takisto mnohouholník, jedna čiara a iný shape tool. To môžu byť rôzne takéto obrazce, ktoré sa dajú stiahnuť z internetu. Je to strašne veľa na ten prvý tutoriál, to by sme tu boli pol hodinu a čas nás tlačí, nahrávame už 28 minút, takže je toho naozaj strašne veľa. Prebehnem to narýchlo, ukončíme to a v ďalšom tutoriále už si niečo spravíme, aby sme aj niečo mali. Toto bolo skôr také vysvetľovanie. Tak, dúfam, že budete sledovať aj ďalšiu časť. Chcel by som sa naučiť, teda vás naučiť také tie základné veci, aby ste vedeli ovládať, a následne prejdeme už na nejaké fotomanipulácie, úpravu tých fotografií alebo retušovanie, možno spravíme aj nejakú webovú stránku. Môžete do komentárov napísať, či by ste chceli ísť radšej smerom tej fotografie alebo opačne dizajnu. Uvidíme, čo z toho by sa dalo. Dúfam, že táto polhodinka nebola pre vás extra dlhá. Na budúce tu bude niečo kratšie a svižnejšie. Nezabudnite sledovať.